Práca v sklade potravín. Po príchode do práce sa prezleč do pracovného odevu. V sklade potravín treba dodržiavať hygienické predpisy. Asistent ťa oboznámi s činnosťou, ktorú budeš vykonávať a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes do obeda budeš vyberať potraviny zo skladu podľa zoznamu. Každú položku vyhľadáš, naložíš určené množstvo na vozík a odčiarkneš na zozname. Potraviny budeš vyberať postupne z rôznych skladov. Niektoré bude potrebné odvážiť. Keď naložíš všetky potraviny zo zoznamu, budeš mať prestávku na oddych. Po splnení všetkých úloh pôjdeš domov. Pred začiatkom práce ti asistent alebo spolupracovník dá zoznam potravín, ktoré treba naložiť do vozíka. Ak niečomu nerozumieš, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti vždy povie, ktoré potraviny treba naložiť. Tovar je uložený vo viacerých skladoch podľa druhu potravín. Na zozname je aj presné množstvo potravín, ktoré máš uložiť do vozíka. Ak nevieš niečo nájsť alebo určiť potrebné množstvo, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Asistent ti vždy povie, kde sa potraviny nachádzajú. Vždy nalož do vozíka len také množstvo, aké je napísané na zozname. Nezabudni si naložené potraviny odškrtnúť v zozname. Po naložení všetkých potravín zo zoznamu ich prepravíš na stanovené miesto alebo odovzdáš spolupracovníkovi. Po splnení stanovenej práce budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Po prestávke budeš pokračovať v pridelenej práci. Asistent ti povie, aké potraviny budeš nakladať a kde ich nájdeš. Niektoré potraviny sú uložené v špeciálnych mraziacich boxoch. Tento tovar sa ukladá do špeciálnej prepravky. Ak nevieš, čo treba urobiť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Množstvo niektorých potravín musíš skontrolovať na váhe. Potom ich odnesieš na určené miesto alebo ich odovzdáš svojmu spolupracovníkovi. Ak nevieš, ako narábať s váhou, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. V niektorých prípadoch môžeš pripravovať ovocie, zeleninu alebo vajcia. Postupuj presne podľa pokynov svojho asistenta. Pracuj opatrne, aby ti potraviny nespadli na zem. Pri neistote alebo problémoch si vždy vyžiadaj pomoc od svojho asistenta. Asistent ti poradí, ako pokračovať v práci. Po splnení všetkých stanovených úloh sa prezlečieš späť do civilného odevu. Potom odídeš z práce.